Takže zdravím vás ľudia. Vítam vás pri epizóde chytanie ryboch. Takže chytil som 3, ako sa volajú, sumcov, takých maličkých. Potom som chytil jedného modrého kraba a nejakú farebnú rybu. Ešte som chytil takú sploštenú rybu, iba tu som už pokrájal. Ak chcete vidieť, takže tu máte. A takže trochu som začal ako to sumca ako rozpárať a to chcete vidieť. Toto je srdce sumca. Toto. Ešte krv z toho ide. Ideme krájať ryby. No to bude trochu dlhšie, ale neviem, koľko to bude trvať. Fuj. Nechápem, že naozaj strkám mu ruku, strkám mu prsty do tohto. Dívajte sa, ústa mu otváram. Tak toto vyzerá. Fuj, to bude smrad. Vidíte, aký som tichý, keď sa mi chce. Lebo sa sústredím. Nechápem. To sa má ešte rozpárať. No prvýkrát rozpáram, robím ryby. No to nie je taký prvýkrát, už druhýkrát som chytil rybu, to bol ladyfish, vlastne taká športová ryba, všetci vravia. Asi dlhšie, než vidíte, nejakých 35 cm, že asi to taká bola. A toto mi mamina vtedy pomáha. Počkajte. Čujte z ryby. Kde je ten útorok do šláka? Pesničku dať nemám, si sa nebávam. Takže idem púšťať pesničky od takého rapera, ktorý sa volá Florida. Dám to takto, no. Jak ja som klikol niečo. A sa si
Preto sa túto zaspal, to bol neskôr. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go. Práve prišla moja sestra. Pozdravka. I'm betting you like people, and I'm betting you love people, Videla si odchádzať. and I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty, your honor. That's just how we live in my genre. When the hell them paid the road wider? There's only one flow and one rider. I'm a damn shame, order more champagne, pull a damn hamstring, tryna put it on ya. Let your lips spin back around, come up. Slow it down, baby, take a look. Blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Here we go. Whistle, baby, whistle, baby. To takúto ľudí majú. Nejaký stúvený skúsený. Tak hovoríte, že skúšate s zákonom... Ak vravíte, že slnce sú zákonom chránené, a v Amerike nie sú zákonom chránené. Takže poviem vám taký príbeh, že ako som chytal ryby a zrazu som ho ako hodil ďaleko asi tak, kde okolo loďák, až také, no boli na pieri, ale nebol to Clearwater pier, to neboli na, bol to Clearwater, iba nejaký iný. Dobre, ako to čume. A potom budeme toto robiť, túto prostú krpatú rybu. Vyčaká to smak, čo robím. Ja som to byl. Treba je najskôr umyť. Prez koľko mi podá Olivia? Tam je jeden kúsok. Jo, ako smrdia. A čo si myslela, že tu bude niečo iné? To sú ryby, Kde máš dobre. toho kraba? It wasn't easy getting to the top. Aj kraba som in chytil. Carol City, Florida. I went through more than any man should have to growing up in the projects. Now I'm back for the kids. This is the story of my struggle. What's yours? Aj to je staré. Bože, tento krab má ruky aj pri ksichte. Ako ja som išiel ako na Oh no, I can't stop, I was destined.
Champagne bucket still got 2 tears in it. And I put it on a tattoo of Jimi Hendrix. Get the press like the outfit all in it. Cause the first tell it all. Get a meal ticket. Late nights in the car, just a little visit. Sacrifice shit to make it hill still vivid. Reality see when your blessings just kill critics. Bugatti never been no rich, just God fearing. Got the spirit, got the boss theory. Got a good feeling, that's the right carry. Tell us Billy Jean, I'm on another planet. Take class, bitch, elite Prince A ty hlavy si neobondial? Dawaj, to są Tá hlava? To sa musí nejak dať odrezať, čo si... Ale Počujem. žiadno. Ten krátka všetky žije, aha. Hýba očami do neho. Get. Hýbe, pozri, hýbe sa. No veď pred chvíľkou som ho držal v ruke. A na kameru to vydáva. Oh my god. Rybu potrebujem túto obieliť. Ako mám všetko stíhať, keď sám tu pracujem. Olivia, ty si sadni. No vidí, chcem robiť večeru, ale keď pán rybár... Wiem. Możesz trochę Tu jednu stranu máš modelov? No, asi. Nemáme. To tam ľudia chlapi čistili prázdnice. No ja, táto hlava sa nedá. Ale ja mám, to sa musím. Skús. Oh my god, boję się. No, len so sekerou. Boję się tego. No, že si tupe, počúvaj. Tak to treba taký tu odrezať. Iba čo, s týmto mesom, bo to je dobré meso, to takto nejako... No tak si mala... Monika, pozor! Ale nie si mala zavolať. Volala som jej. Kurník. Pijeme, vypni to, prosím ťa.